ale keď spadnem, tak video končí. Part 1. Takže ahojte ľudia, takže teraz a toto. Ľudia, takto. Toto je Don't Trust This Tower, keď ste videli meno, ale to vám takto urobí takto na seba. Ja som to ešte raz skúšala, prešla, dobre, tak toto mi nejde. Ale naposledy som bola na tom laseri, alebo až tu na tom, tak je to tá dlhá čiara. Ale je to fakt hard, ako keď to hrajete napríklad mesiac kuse. Ale potom, takto druhé videjko bude Grove Garden, lebo ako môžete vidieť, tak sú to tie postavičky, ktoré proste sú z Grove Garden a proste to je proste avatar za free. Pretože 23. augusta sa niečo tam udeje, keďže tam bude sa hlasovať, alebo ja neviem, proste ja sa do toho až tak nevyznám. Ja som sa o tom dozvedela napríklad až dneska, či vlastne včera, čo bolo 20. Takže tu sme už sa dostali, ale tu som si všimla, že takto musíme ísť na, pretože tam, dobre. A tu na ten týpek proste tomu vôbec nepochopil. Musíš ísť na tie laser, alebo tak potom spadneš. Vidíte, ako ten bro. Potom vôbec, ale že vôbec nepochopil, ale ja som spadla, ale už ten kraj a proste tak ma to zabilo. Neznášam, kamo. Ale môžeme si potom zrobiť videjko so Stelou, keďže Stella už vie lepšie hrať takto 99 Nights in the Forest. Alebo budem iba sama hrať s randomákmi. Ale rozhodla som sa, že ešte zahrám s vami Grove Garden na budúce videjko, alebo s vami zahrám takú podobnú. Počkaj, ja už som vlastne spadla. Bro. Ale keď spadnem, tak video kamo. Dobre, to je fúk. A keďže som spadla, tak toto videjko robím trošku dlhšie. Dobre, spadla som, to je to. Dobre, toto je nejaká divná hra, ale ľudia. Takto, takže musíme zahrať Grove Garden, keďže môj kamoš Ben aj s jeho sestrincou mi donateli fakt veľa money. Že ja mám, že 10 triliónov či koľko, ja neviem, proste cez prázdniny sa fakt posunuli hore. Akože mali 3 bilióny, ale akože ja som mala možno, že tak tiež iba 6, ale ja som mala iba 6 miliónov. Teraz ja mám tak, že mala som tak možno 80 miliónov. Oni majú proste už 10 triliónov, proste ja nechápem. Oni mi proste to donateli. A tak som si mohla upgradenúť ten, lebo ja som nevidela, že čo to je ten upgrade, ale no trošku ma to nasralo, že tam nie je nejaký plot alebo niečo takéto. Takže nie, pomoc. Dobre, takže don't jump, ale to je úplne nejaká somarina, lebo tu musíš jumpovať a to akože tak nefunguje, takže. Tak. Potom toto zase ide takto. Dobre, tu som sa už nedostala. Ja som sa strašne zľahkala. Kokos. A šťastie to je toto. To je spravilo tak minulé, aha. Počkaj, ja som sa... To čo je? Ježiš. Ja som si myslela, že som sa dostala ďalej, že to som sa dostala dole. To mi nejako akože fakt nevychádza. Ja som nie... To je fúk. Keď nespadni. Tak. Dobre. A teraz budeme už iba, že keď raz spadnem, tak video končí. Pretože som sa trošku pozabudla, ale iba trošku. Dobre, toto tu na... Ja tomu bloku trošku neverím. Takže idem tu na... Dobre, to tak preskočím.
What? Aha, už to chápem. Ne! Do keľu. Ale to bolo nejak to divne, ja som sa zastavila v nejakého dôvodu. Dobre, to je fuk. Ale ľudia, ešte som toto, takže zahrali Grow Garden s vami, ešte ten 1999 in the Forest. Ja som moja všetky videjky odstránila, ale iba 5 tých mojich starých som si nechala, ale to proste teraz musím vydať ešte pred týmto videjkom, keď budem striať toto videjko, tak rovno aj pošlem všetky tie staré videjka na môj kanál. Takže, ale s tým, že tam budú iba 5 videí, tých starých úplne. Že napríklad prvé videjko, prvé asi 5, alebo potom ešte nejaké také staršie, také novšie. Ježiš, som sa zabudla. Dobre ľudia, keď sa vám toto videjko páčilo, tak no, krátke videjko. Dajte like a odber a čaute.